Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako môžeš pomocou iPhoneu nahrávať obrazovku, dokonca aj so zvukom. Prstom prejdeme úplne vpravo hore, kde je Wi-Fi alebo batéria, klikneme, podržíme a potiahneme nadol. Potom uvidíme toto menu a štandardne by si mal vidieť možnosť nahrávania. Je to úplne vľavo dole, čo mi práve svieti na červeno, pretože práve nahrávam. Klikneš na to a už nahrávaš obrazovku, presne ako to vidíme v tomto videu. Ak to tam nemáš, podrž prstom obrazovku niekde, kde nič nie je, napríklad vpravo dole. A potom sa objaví toto. Potom klikni úplne dole na pridať ovládanie a vyhľadaj nahrávanie obrazovky a pridaj ho. Môžeme sa vrátiť späť a potom to môžeš bez problémov spustiť. Ak chceš nahrávať so zvukom, neklikni len raz, ale podrž to a objaví sa táto obrazovka, ako vidíš na snímke. Žiaľ, teraz ti to nemôžem ukázať. Potom stačí kliknúť na mikrofón zapnutý, ktorý vidíš dole a už nahrávaš aj so zvukom. A takto jednoducho to funguje. Ak ti toto video pomohlo, potešil by ma like a dovidenia.